Zap hoši, vítam vás u dnešného nového videa. No a dneska ideme znova skúmať nejaké tých cánky, lesy, kopce. A ja teraz akoby asi tuším, kde ideme. A jak chce vychádzať ten veľký výjazd hore, tak to akože zdechneme. To vám hovorím, že v priebehu tohto videa Brzdiba. Kurva! To bude taká chcípačka, že to si nezažil. Ja som dneska nahodil, že chrániče. Po strašne dlhej dobe som ich vyťahol von. Fakt akože strašne dlhej dobe. Dneska tuším, že to nebude dobré akoby. Títo pána... Super, ty vole. Ja úplne viem, kam toto smeruje. Úplne, že do hrobu, chápeš? Aspoň, že nezdechne sám. Máte moje videá, chcel by si viac kontentu a do toho by si chcel ešte získavať nejaké odmeny? Mám pre teba riešenie. Začal som streamovať na Kiku, kde som každý deň live minimálne hodinku a za to, že ty pozeráš moje streamy, tak získavaš bodíky, za ktoré následne v shope môžeš získavať odmeny. V podobe plnej nádrže do tvojej mašiny, PaySafe karty a kopec ďalších odmien, ktoré postupne pridávam. Takže pleskni tam follow a ak máš večer čas, tak sa kľudne za nami zastav. Teším sa na teba. Keď to bolo suché, to nevyzeralo zle, ale to je taký začiatok, ale našla som aj horšie. Ešte horšie, aha. Áno, ale to je zase na druhej strane, aj tuto môžeme ísť, tuto vidíš tú cestičku? Aha. Ale to neviem kam ide. Podľa mňa nejaká obklúka na ten kopec. Asi, a možno by ľahšia. Môžeme skúsiť, no. To by som skúsil, ale ako na toto vajca dneska nemám. Lebo ja som si myslel do piče, ako že tu má nič záhradku, dám tu včeli a idem, paráda. A potom takáto jeba. Ale ja som tu čakal, že idem to, nevidím to, že mám to piči. No buď to pôjdeme alebo nie, ale čo ja viem. Ne, ja by som hlasoval, že za nie. Za polovičné nie a za polovičné áno. Neprší, tu co stromov padá. No neviem. Ja si to natočím, môžeš ísť. Ja pôjdem, ale najprv sa natočím. To dáš? To bude pohode. Tak určite. No nič. Jaj, do piči! Jaj, do piči! Ja si švíkam pešo! Jaj, do piči, ruky boli. A poviem si špíka. Ja to mám piči, neutrál som dáva nebudem. Uj, to som trošku vymyslel. No. To je jak na lyžoch. Je? Musíš mysleť na ten rýzek, čo nás čaká. Tomu ver? Ja na to aj nedostanem. Aspoň kúsok drapáku. Joj, do piče. Poď. Pič. No tak už zvedavý, ako to vždy. Čiže neviem. 2000 years later. Ja by som dostal taký krč do nohy. Ty máš ešte jednu! To je kokot! Ja to môžem. Teraz sa prichystaj, ešte jedna. Ani kokot. To jebem. Však ja to ani pešo s tým nevídem. No poď baby. Chce to opusovať kúsok.
Aj. Ty v koch. Sej. Do piče. Nie! Kokotá! Do piče! Kurva, ja som to mi to sa nepapuje. No nič, dáme vodu. Spod do piče na vodu. Ja jebem ten plášť, to chce nový. Ešte nový kurva plášť. Do pi... Przdidla. Si to jebola prst? Ja to mám chuť otočiť, kámo. 3, 4. Dobre, to dáme aj cez ten kolár. 3. Yes! Dáme to. Posrať si kopec, ja sem nejdem. Najbližšia pol roka ma to nikto nevidí. You serious? Hlavne nie dole naspäť. To by som to sa otáčam a idem domov. To potlačíme. Kurva! Pič! Ja už idem jak na odráža tohleto. Potom zostaneme s ním na lúčke, ja už nikam nejdem. Ale je vymontovaný, no. Púskal som keď netruby. To už je v pohode, nie? Tu, dáme tomu, že áno, ale stojím blačom, neviem. A proste na koľko si sa otočil. No som tam vyjebal, dostal ti žral tu plný a ja to všetko žerím. Ja som už nechcel to tam nechávať. Ja by som to radšej pohulel. Koko, dá to otáča do piče. Ani mi nehovor. Iba nemôžeme hodiť držku ešte dole kopcom. Tam sú tie cestičky úzke. Tam to nehodíš práve, že. Myslíš? No teda si neviem. Oši, kto máte odber, tak ho fakt hoďte, toto si myslím, že stalo za to. A ďalšie ponaučenie z tohto videa, fakt ako nešetrite na plášťoch. Nešetrite absolútne vôbec na nich. Totálne ma to vytrestalo dneska. Čo iba mňa, aj chudáka Keva, ktorý za to nemôže. Môj prst úplne mínus. Mám sopel, ty kokos, jak blázen. Retard postihnutý. Každopádne už sa blížime k Matiasovi, ktorý tu chudák na nás čaká. Takže tak hodinu a pol, ty kokos. Všetci, kto ste to dokúkali až sem, W do komentu pre Matiho. A tu je! Tu je! Čau. My sme pokapali. Jak je tu pekne, nie? Nie, kakát. Počkaj, ja to nedám tie rukavice asi. A padám. To je kombo. To je kámo poistka dneska, fakt. Padá ma to. No, doslova nedám. Posunieme o 5 metrov. Jeb na zem. Som znova. Opatrne, pekne, zodpovedný vodič.